Nezabudka by sa dalo povedať, že druhým domovom týchto našich členov, detičiek s rôznym ťažkým postihom. Existujeme od roku 1995 a vďaka dobrým ľuďom a dárcom máme teraz tieto krásne priestory, kde môžeme v rámci sociálnych služieb komplexne sa starať o tie deti. Máme vychovávateľku, špeciálnu pedagogičku, logopedičku, máme rehabilitačnú odbornú pracovničku, fyzioterapeutku, lebo tieto deti bez toho nemôžu existovať, aby ich zdravotný stav sa nezhoršoval, aby aspoň sa udržal, alebo aby sa aj zlepšoval. Pre nás znamená nezabudka jedným slovom všetko, ale aby som to rozvinula, tak je to vlastne pre deti dobré, že nie sú v domácom prostredí, že sa socializujú medzi seberovnými deťmi. Ja si tým pádom môžem oddychnúť a myslím si, že je to jedno z najlepších zariadení vôbec v rámci Bratislavy. My sem chodíme už v podstate 19. rok, čiže je to taký jej druhý domov.